Pochválený buď Ježíš Kristus. Keď som sa ráno zobudil, tak som počul, ako padá dážď. Ako priznám sa, že nemám rád upršené rána, lebo to ako keby človeka tak poznačilo, nechcem povedať dáku takú depku, ale je to oveľa krajšie, keď zasvietí slniečko. Človek hneď má takú lepšiu náladu. Ale napriek tomu, že máme také upršané ráno, vieme, že raz vyjde slnko a celý svet sa rozsvieti. A presne o tomto je ten dnešný sviatok. Je to dôkaz toho, že ako Boh dokáže tmu premeniť na svetlo. To Božie slovo nám hovorí, Ján, že nik nevystúpil do neba, iba ten, čo z neho zostúpil, syn človeka. Toto Božie slovo nám hovorí o úžasnej Božej láske. Boží syn prichádza na tento svet, aby nás spasil a hlavne, aby nám hovoril o svojom otcovi, ktorý je láska. Prináša úplne niečo iné, aké do tej doby bola o Bohu predstava. Teda Boh je láska. Kríž, to ukrižovanie, bolo znakom potupy. Na kríž Rimania dávali tých najväčších zločincov. Ježišovou zásluhou sa z kríža, z toho znaku potupy, sa stáva symbol znovuzrodenia, symbol Božej lásky, symbol našej nádeje. Ak by nebolo kríža, nebolo by našej spásy. Myslím, že kríž to je to prvé, čo rodičia, veriaci rodičia, učia malé deti. Prežehnaj sa. Každú modlitbu, predpokladám, začíname krížom. Prežehnáme sa. A takisto by sme každú našu činnosť mali začať krížom. Prečo? No tak, ako sa z tej potupy kríža stala oslava, tak vlastne z tých našich každodenných činností, ktoré sú niekedy možno ubíjajúce, niekedy sú možno aj radostné, sa stáva oslava Boha. Teda tým, že tú svoju činnosť zasvetíme Bohu, tak ho tou svojou činnosťou oslavujeme. A bez ohľadu, čo robíme, či varíme raňajky, alebo či čítame písmo sväté, alebo ideme na návštevu, máme tu možnosť premeniť to na Božiu oslavu. Ako túto možnosť využívame? No a tretia vec, ktorá je spojená s krížom, vieme, že ten náš život prináša skutočné kríže. Nuž, ako sa tu pozerám, tak už sme tu taký väčšina, čo máme nad 50. A s týmto vekom sú už potom spojené najrozličnejšie problémy, či sú tu choroby, alebo nejaké takéto starosti. Teda naše každodenné kríže. A vstupuje do nášho života utrpenie.
Myslím, že nik z nás to utrpenie si nevyberá dobrovolně. Je súčasťou nášho života. Ale znovu ten prejav alebo účinok Božej lásky, tak ako to utrpenie, ktoré prežíval Ježiš na kríži, nám prinieslo spásu. Ak dokážeme tieto svoje kríže, tie naše bolesti, naše trápenia, naše choroby, to naše utrpenie, ak ho prinesieme Bohu, tak ho meníme na požehnanie. Takže prajem každému z nás, nielen ten dnešný deň, keď máme tento sviatok, ale aby sme si vždy uvedomili, že keď sa prežehnávame, vzdávame vďaku Bohu a súčasne, ak tomu dáme ten úmysel, týmto krížom premeňujem svoj život na Božiu oslavu, tak aby celý dnešný náš deň, ale celý náš život bol sústavnou Božou oslavou. Amen.